Tak čaute, ja vás vítam u môjho ďalšieho Let's Play z hry Shakes on Fidget. Nachádzame sa na privátu. Toto bude part 2. Budeme dokončovať level, postupne uvidíme na koľko to bude partov. Zatiaľ som si iba veci povylepšoval, tak môžete vidieť. Skúšame si slávy. Tak. Dobre, padol. Vyskúšame sa ďalej posunúť. Nej sme taká zlá pozícia. Tak. A to sú ešte slabí. Aha. Tak je to. Dobre. Tak. Šup. Ideme ďalej. No tak ďalej sa už nedostaneme. Tak. Ideme do podzemiek. Tak ideme na to. Hop. Trošku ich pošikanujeme. Nebudeme môcť dlho točiť, pretože mi bobne trochu net, takže pokúsim sa čo to najrýchlejšie urobiť. Tak, myslím, že takto ide celkom rýchle tie levely. Hop. Šup. Tak, budeme to točiť do akých 10 minút. A potom možno robiť ďalší pár, alebo začnem zase s niečím novým točiť. Ako furt to bude Shakes on Fidget, ale už to bude špeciál. Cez víkend potom urobím nejaký vlog, ešte uvidím. Ale asi sa nad tým zamerám, že hej. Tak, ne. Tak vyskúšam toto. Tak. Pekne. Ideme, toto ne asi, dobre. 79. Vyskúšame pretočiť, dobre, toto nič. Ideme vyskúšať tohto. Toto už ani asi toto nič. Padlo, pekne. Tak ideme asi niečo pretočiť. Niečo pekné. No, to by sa hodilo. Tak, epic. Tak. Nakúpili sme si tu niečo, ešte vyskúšame aké brnenie. Počkať, to je zle kúkol, 4, aha, no, dobrá, lepšie som si kúpil. Tak. Jak môžete vidieť, tak sú tu, vúzela, dúfam, že lepšia. Jo. Tak. Ešte vyskúšame tu niečo, a teraz si to budeme dávať úplne z vúzelov. To bude ako po masle. Môžem zaobstarám aj webku, určite chcem stočiť s webkou. Tak. No 90, tak môžeme ísť na to. Tak. Už máme hotové aj. Tak. Alebo môžeme tu natočiť do 8 minút. Potom natočím zase ďalší nový. No už to bude part 2, potom natočím ešte part 3. Tak ideme ďalej.
109 už, pekne, 111. To už teraz už pôjde. S týmto equipom by sme mohli ísť až do veže. Nech nemusíme míňať huby, síce máme ich dosť, ale to nevadí, aj tak vždy sa zídu. Tak. To bochla sme dali len tak, ideme ďalej. 127, 130 bude, ale teraz 130. Čo mi to dá po jednom leveli? Lol. Konečne. Tak. Ale nebudeme si dať proti zrcadlení dole zbraň, keď si ho aj tak dáme. Tak. Oj. Padni. Dobre, 140. Ale tak to už je nejak prudko. Tak. Pretočení, poď, padni. Dobre. Ešte jeden level sme 150. Dobre, 150 dá. Padni. No tak ideme pretočiť. Tak. Killmatic. Celkom o dosť lepší. 711, 432. A zaujímavé, toto mám silnejší damage. Tak. Ideme. Tak. Možno to nejlepšie, OK. Tak, ideme ešte sem. Tak, a teraz ideme do toho vrhnúť. Tak. Niekto má poštu. Prehrali sme poď. No, tak taký level to ako. Tak. Jedeme bomby. Už sú 8 minút, no dáme to do 180, od 180 to už. OK, no tak ešte. Toto už dokončíme. Tak uvidíme sa v ďalšom parte alebo v ďalšom dieli, tak ja vás zdravím, čaute.